Grip, Timon Haugan a čtvrtý, ktorý nedokončí druhé kolek, Clément Noël. Najlepšia štvorica nás čaká. Absolutní vrchol 84. ročníka Hanenkamu. Rozhoduje sa o posledných pódiových umiestneniach na týchto legendárnych pretekoch, ktoré sa konali prvýkrát už v roku 1931. Úžasná tradícia. Strasser. To je už veľmi reálna nádej na stovanie Ridinga aj v súvislosti s tým náskokom, ktorý mal skoro sekundový po prvom kole. A ten náskok si drží, je to porovnateľný výkon zatiaľ, aj čo sa týka druhého kola s Ridingom, a to je čo povedať. Ak to udrží Strasser až do cieľa, môže zautočiť týmto výkonom aj na dnešné víťazstvo, a to je realita. Strasser famózny. Najlepšie druhé kolo. Toto sa bude ťažko prekonávať. Linus Strasser, keďže nestrácal veľa ani na prvého Jakobsena, môže dnes spokojne vyhrať zo štvrtého miesta po prvom kole. S 27. najlepšie druhé kolo. Strasser zatiaľ dokázal vyhrať vo svetovom pohári trikrát, dvakrát slalom, raz mestský paralelný slalom v Štokholme. Veľká nádej na štvrté víťazstvo v kariére pre Linusa Strassera. Dave Riding ešte stále drží šancu na pódium. Musí zdolať dvoch z trojice, Feller, Juul a Jakobsen. To sú poslední traja, ktorí ešte budú štartovať pred... Ako sa dozvieme výsledky. Napätý je určite aj Arnold Schwarzenegger, ako všetci ostatní diváci. Rakúšania zatiaľ pódium v rámci 84. ročníka Hanenkamu nezískali.